Skončila sa nám zima, čo je také obdobie, kedy väčšina ľudí ľahko prechladnú alebo sú teda celkovo chorí. A mňa by zaujímalo, či by si vedel povedať zo pár tipov, ako si či už udržiavať alebo zlepšiť imunitu. Veľmi podstatná vec je vystavovať sa prostrediu, v ktorom žijeme. To znamená, že tým, že teraz máme zimné mesiace, treba naše telo vystaviť chladu, aby sa adaptovalo a zvyšilo si imunitu. Treba si nájsť aspoň pár minút denne na grounding, na uzemnenie, čiže prejsť sa chvíľku po tráve, či už bosý, alebo vo vhodne zvolenej obuvi. Ďalšia podstatná vec je spánok. Spánok je alfa, omega, takže treba sa sústrediť naozaj na blokovanie modrého svetla vo večerných hodinách, zvoliť vhodné okuliare, využiť nejaké tlmené červené osvetlenie a počas spánku zvoliť úplnú tmu. Treba sa taktiež stravovať sezónne, to znamená tým, že je zima, vyhýbať sa vysokosacharidovým jedlám alebo nejakým rýchlym cukrom, obmedziť to na minimum. A posledná veľmi podstatná vec je dostatok červeného a infračerveného svetla. Tým, že máme teraz krátke dni a veľa ľudí tento čas trávi v interiéri, či už kvôli práci alebo čomukoľvek, tak je vhodné zvoliť nejaký doplnok, nejaký infrapanel alebo infralampu, ktorá nám toto svetlo dodá.